Zima je najchladnejším ročným obdobím. Začína sa 21. decembra a končí 21. marca. Išli sme sa opýtať našich žiakov a učiteľov, čo v nich vyvoláva slovíčko zima a či ju majú radi. Máš rád zimu alebo leto? Leto. Leto. Mám radšej zimu, pretože ja osobne nemám rada horúce počasie a mám rada sneh a celkovo zimnú atmosféru. Leto. Tak podľa mňa vo mne vyvoláva zima hlad. A keďže som sa narodila v júli, tak skôr to leto prijímam. Je to také teplejšie, veselšie, krajšie farby všade sú navôkol. Určite leto. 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 Radšej mám zimu. No radšej mám oveľa leto ako zimu. Leto. Leto. Zimy bývajú posledné roky oveľa slabšie ako kedysi. Aj teraz počasie vonku pripomína skôr veľmi chladnú jar ako zimu. Keď počuješ slovíčko zima, čo to v tebe vyvoláva? Snehuliak. Sneh. Predstavím si asi Vianoce, vianočné prázdniny, sánkovanie. Vyvoláva to vo mne stavanie snehuliakov, sánkovanie a lyžovanie. Lyžovanie. Taký akože celkom dobrý pocit, pretože mám rada aj Vianoce, sú tam samozrejme, aj teda akože jak sneží a aj čaj mám rada. Toto radosť by som povedala, lebo Vianoce sú tam aj všetky možné sviatky, prázdniny, takže taký pokoj, s rodinou sme doma. No tak hlavne studené počasie, čiže minusové teploty, sneh, sem tam nejaká výchrica, silný vietor. Chlad. Snehuliakov. No, vločky snehové a tak. Asi pokoj a lásku k najbližším. Hlavne chlad a chorobu. Korčuľovanie. Z dnešných odpovedí vyplýva, že väčšina ľudí má radšej leto ako zimu. A ja sa teším na teplejšie dni. Pre televíziu ZUŠ Noemi Samorová.